budúcnosti veľa úspechov, že si to niekedy ešte uvidíme. Finalistom chlapčenskej dvojhry je Open Cup pre rok 2018 Kristian Juhas, Srbsko. Gratulujem. Tak a víťazom 11. ročníka medzinárodného juniorského turnaja a 4. najvyššej kategórie Empire Cup Samuel Puškár, Slovensko. Gratulujeme. Začal som veľmi dobre, od prvej lopty som cítil, že som v dobrej forme. Som sa tlačil do kurtu a superovi som moc nedával šancu, tak za stavu 2-1 som ho breakol. A tak to šlo až do konca setu, som si udržal servis a druhý set takisto od stavu 3-3 som ho breakol a som si to doserboval. V čom bol Srb najnepríjemnejší, alebo čo ti robilo najväčšie problémy? Veľmi často menil rytmus hry, behal na sieť, raz hral agresívne, raz dvíhal lopty. Veľmi dobre hral, tak všeobecne tenis. Za svoj výkon by si dal aké hodnotenie možno v tom finále? Tak som vyhral a prvé kolo bolo moc ťažké pre mňa, aj druhé, aj tretie som nehral veľmi dobre. Od semifinále sa to začalo stupňovať a vo finále som hral najlepší výkon, aký som tu podal zatiaľ. Je to trochu aj také zadosťučinenie za minulý rok, keď si tu hral v finále a si ho prehral? Áno, prehral som ho, ale tento rok som na to vôbec nemyslel, že musím niečo obhajovať. Som zišiel s tým pocitom, že idem si zahrať skvelý tenis a čo príde, to príde. Túto sezónu máš dobre rozbehnutú, vyhral si turnaj v Nemecku, teraz tu. Dáš si teraz pauzu alebo hneď idete na ďalší turnaj? No, mali by sme ísť do Chorvátska, do Vrsara a potom sa uvidí, či pôjdeme už nejaké 15-tisícky v lete na Antuke, alebo ešte pôjdeme tu aj tie v sériu. Rozmýšľate nad tým, že by si sa pokúsil kvalifikovať na Grand Slamy juniorské? Alebo je to skôr už o tých mužoch? No, rád by som, ale to by som musel ešte nejaké body nazbierať, že by som sa dostal vyššie na rebríčku. Ale keď budem mať určite tú možnosť na nejaký Grand Slam sa kvalifikovať, tak to využijem a pojem to skúsiť. Keby si ešte mohol povedať vlastne, kto ťa trénuje a kde trénuješ? Trénujem na Národnom tenisovom centre a ja som pod vedením pána Petra Hrunčáka. Aká je to skúsenosť byť jeho zverencom? No, na začiatku som moc nesúhlasil s jeho názormi, ale potom sme si našli cestu a už teraz viem, že všetko, čo mi povie, tak je to pre mňa dobré a som veľmi rád, že môže byť on môj tréner. Je to pre teba veľký rozdiel, lebo minulý rok si tu bol s trénerom zo Sýrie teda, s cudzincom a teraz je to slovenský tréner. Je tam iný prístup? Je tam iný prístup, hlavne viac mu rozumiem, predsa ten anglický jazyk není až taký domovský, jak ten slovenský. A s pánom Petrom Hručákom si veľmi dobre rozumieme, aj jak po tenisovej stránke, jak po také jak kamarádske, ale jak by som to nazval. V minulosti ti radil aj Dominik Hrbatý. Je tam ešte nejaká spolupráca, respektíve objaví sa na tvojich tréningoch? Teraz je momentálne v Amerike, ale si aj teraz píšeme, keď som bol v Nemecku aj teraz, tak mi dáva nejaké rady. A tak ako kontaktujeme sa.